Ahojte všetci, volám sa Adam Peter, mám 10 rokov a hrám za Hobu Bratislava. Hokej je môj celý život a bez neho by som nedokázal žiť. A neviem, ale proste mám ho strašne rád. Ahojte, volám sa Adam Peter, hrám za Hobu Bratislava, teda ako som už hovoril. A teraz vám poviem také štručné informácie o klube. Štadión máme v Dúbravke a seniorskú kategóriu síce nemáme, ale mládežnícke máme jedny z najlepších v Bratislave a v okolí. A trénujeme každý deň v týždni, dokonca aj v nedeľu máme niekedy tréningy a v sobotu zápas, teda ligu. A chodíme aj na turnaj do zahraničia, hráme proti zahraničným tímom niekedy. A tak vám poviem, ako nie sme úplne najhorší zasa. Dúfam, že toho máme ešte veľa pred sebou. Hokej nie je vlastný šport, tak naozaj ďakujem mojim rodičom veľmi za to, že sú ochotní ma podporovať v tomto športe a naozaj im veľmi ďakujem. Áno, samozrejme hokej je aj šport akože o fyzickej zdatnosti a takto, ale ja tým hokejom úplne žijem. Akože neviem, ako vám to mám vysvetliť, ale žijem. Je to niečo úplne iné, ako keby chodím každý deň na 3 individuálne tréningy. Áno, budeš tomu hokej super, budeš fyzicky úplne zdatný. Je tam. Ale musíš byť aj tak nastavený, že je to tvoj život. Ďakujem, že ste si zriadli moje video. Veľmi pekne vám ďakujem. Dúfam, že ste si zobrali z toho, čo som vám povedal, aspoň tie dobré veci. Je to môj názor. Ďakujem, že ste si to teda pozerali. Ahojte.